No, 4 milióny vôbec není zlé. Tak skúsime teraz napríklad ísť do Gear Shopu, lebo som ho nepozeral. Show me the Gear Shop. Čo máme? Tavulky. Máme tu asi také nič, máme tu ešte Haverest tu. Idem rýchlo ešte pozrieť do C-Shopu. Rýchlo dole, tak typujem, že tam nič nebude, ako vždy. Teraz sa tu kúknem na legendárky. Budem dúfať, že mi niečo padne. Takže bambusy som ho... Coconut. Neviem, na čo mi to bude, ale hodí sa. Potom tu už nič nie je, čiže fakt kokos bol najvzácnejší teraz. Super poznať. By sa teraz hodilo trošku zarobiť, lebo šetrím na toto tu, na tento tu pukčí slot, čiže Robuxy nemám, čiže šetrím aspoň coiny. A plus, ja do hier nikdy nevražam Robuxy. Tento tu Zen event začína až za pol hodiny, čiže tak okolo 17:00 u mňa. Tu mi pekne svietia proti všetci. Inak ja vôbec neviem, že aké oni majú schopnosti, čiže napríklad taký Tukan. Grass a Tropical Plants zvýšený size bonus. Ja tu Tropical veci nemám, čiže ja som už kúkl. Grass a Tropical Plants zvýšený size bonus, no tak to mi je teraz na prdel dosť. Potom, čo tu mám? Mám tu Cooked Oval. To myslím, že viem, čo robí. Every purpose chance to cooked a nearby fruit mostly burnt actually cooked. The active base grain, to viem. To, že dáva burnt na hociaké veci. Má to na 12% šanca. Bald each. Every 7 minutes takes flies and spirits and wings. All eggs adventure their HP 6 sekúnd. No, tak to vôbec nie je zlé, ale je to trošku... Keď nemáš eggy, no to je na prdej. Tak som si teraz použil Dino Egg. Night Oval je iba na to, že ti dáva XP asi 0,50 a Snail. 5% just extra chance Harvest Plants drop seed. Rare plants have lower chance to duplicate. No tak Slimak vôbec nie je zlý, ale počul som, že extrémne veľa stojí. Chcel by som to otestovať. A chcem predať... Aha, tu sa nepredáva, som zlý obchod, nevadí. Chcem predať toto. Dostanem tak 100 000, som chcel povedať, ale to teraz nie je podstatné. Chcel som ešte predať pár petov. Napríklad takého bunnyho mi vôbec netreba. Napríklad taký bunny. Už 8000, to ti je úplne na nič, keď už si taký, aký ja žijem. 1,9 bilióna, čiže... Máme takýto päti z kamennej doslova iba zavádzajú v tom Sigu, to neviem, no čo je popravde. Raptor, ja som takého mal vôbec. Si neviem, že by som otváral na EDG, tie eggy. Ale to opäť tak chcem okamžite predať, lebo to ma naštval, keď som otváral na EDG. Som mal tam asi 1000 tých a jediný mi padol tento tu. Všetky som to mal asi 5 a mi padli všetky 5 tých rieškov. Čiže nič. Tomu mangu sa mi tiež podarilo získať do Summer Eventu. Ja som do Summer Eventu nezískal jedinú vec, čo som chcel. Som nezískal to Moon Melon, čo ma extrémne naštvalo, čiže... Musíte pochopíte, jediná šanca, kde sa dá získať melón a ja proste nezískate, takže jak sa našli tváriť.
Ideme si asi vykraftiť ten, jak sa volá. Reclaimer, áno. Reclaimer, alebo... Craft, ale nemám kamenek, čiže počkať. Dám si Haverestu. Haverest je... Počkaj, Haverestu je tu. Tu už mi zabere iba jedna, že nie tak. Aha, iba jedno ti zabere to dole. Je, že na všetko. Najstav, to sa mi podarilo získať, bol tu, som sa náhodne pripojil a bol tu proste night event, tak... som si nezrušil. Salesman, sold me the egg shop. Samozrejme, ty kamenek, jak furt. Mám tu kamenek. Ja už som vlastne aj zabudol, čo z kamenek upadá. A teraz budem čakať pol hodiny, áno. About 8. Mám taký dojem, že nejaké moje peti boli proste málo, že to sa mi stalo už veľakrát, ale nie počas natáčania. No, čo môj dinosaur egg? Má 3 hodiny, aha, 3 až 4 hodiny, to musím sa ešte načakám. A trochu ma to štve, že musím vždy na tie eggy čakať, že to proste nemám hneď, položím. Napríklad položím, za 30 sekúnd to mám, alebo za minútu, alebo za niečo také. A nie si tam čakáš 3 hodiny, to je proste na nič, hej. Čo je to zase, to si super si, neviem. Go, free updates. Train capacity, to som si tam raz milom dal, som celé sem, ale to je v pohode. Počkaj, čo vlastne tu mám? To je, že... Áno, to by sa hodilo, že by som mohol viac tých dať, ešte raz som si nezapamätal vek petov. Mám Flamigo 16, ja týchto tu petov vlastne ani moc nedávam ich, že mám tu Sigu 16, čo tu mám, proste 19, 5, 21, 49. No, Night Oval tu mám extrémne dlho, ale vlastne on dá iba XPčko, či by som chcel ju tradenúť, napríklad neviem, za Mooncatku alebo niečo také. Čakaj, musím si dať... No, aké sú tu tie seedy, že... Aké sú tu seedy, že... tarankujú. Skúsim tam dať hociaký plant, čo nájdem na zárade, taký, čo je v tom Seechope, napríklad taký beanstalk, hej, ale nepurtudali a nie, taký grape, hej. A dám, že beanstalk grape. No je podľa mňa rozumné. Dáme take the plant. Ale či trankujú? Tranku, to je taká špeciálna vec, že... Neviem, takto jednoducho predám. Sa s tým nebudem baviť. Dostal som 1000 za také hrozné, no tak to bolo sranda, keby to bolo v reálnom živote, by sme tu boli... Ja by som bol takde, úplne takde inde. By som mal 2 bilióny, no tak to je úplne iná káva, keď máš 2 bilióny si proste na svete. A jednoducho si žije svoj vlastný život, myslím, že 2 bilióny nikto ešte nemá na svete. Že 2 bilióny eur alebo dolárov alebo niečo takého. Aspoň takých ľudí nepoznám. No vlastne hej poznám, lebo títo, ako sa volajú, ten John Bezos alebo nejaký taký tu, alebo Elon Musk, oni majú tak extra veľa peňazí, alebo a nie, Ronaldo má tak 500 milióna, myslím. Ale nie som si istý.
dobre, chcel som ísť do toho, a to si chápem, to je niečo ako ten B-event, že ty nám príde niečo a ti to dá, že taký zen na takú mutáciu na to, chápete? Taká mutácia, že zen, mutácia, onet, alebo jak to vravel ten typek. Počkaj, zen. Tranquil, tak. Zen asi iba event, alebo ten typek. A to až 25 minút, to je fajne dlho. Seed shop, výborné. Už som sa normálne začínal strachovať, že ten sám aj s tou typkou proste nedajú nové seedy. Ale vidím, že v seedoch nič nové, čiže môžem ísť rovno do gear shopu. Dáme, že show me the gear shop. Máme tu Avestu, to je výborné. No, ja ho mám dosť, čiže si ho kúpim, keď mi treba. Tavu mi treba. Neviem, to si šetrím, keby náhodou treba. Ale vlastne môžeme zrobiť v ďalšom videu, že budem si presúvať veci, lebo som to v živote nerobil. Popravde som ani nevedel, že tabula existuje, čiže nemal som ani poťuchy o tom, že sa dajú vôbec presúvať, alebo napríklad reclaimer, hej? Prečo na strawberry? Prečo nie na slnečnicu, alebo na amber oil, alebo na mango, alebo také? Alebo na pepper. Aj to by mi nevadilo. Počkaj, chcel som dať, že... Čo som chcel dať? Dobre, nevadí. Áno, reclaimer som chcel dať. Myslím, že 3 mám. Reclaimer, áno, 4. Som rozmýšľal, že si dám sunflower a všetky moje... a sugar apple a ešte 2 tie amber lily. Ale vlastne to môžeme robiť hneď, čiže... dám si tu reclaimer a kiwi si dám preč. Dáme reclaimer, dáme sugar apple, áno, si dáme tu sunflower. Počkaj, ja chcem dať sunflower, áno. A to si nechám na neskôr. A inak si musím prezrieť seedy, že aké tam mám, toto viem, to robí každých 5 minút sa mi zdá. Musím dať, že seeds. Rosy 2x, dragon fruit 2x, banana 5x, prickly to neviem čo je. Pitcher plants, to je z letného eventu, green apple 8x, stoneblight 5x, cantaloupe 14x, kaktus 1, raspberry 1, pineapple 13x, bamboo 1x, bonnebu 1x, liberty seeds 3x, avokado 11, strawberry 3x, felia 3x, pear 9x, kiwi seed 6x, watermelon 32, nectarine 2, farrow flower 12, peace lily seed 1x, parzaj petal 3, sugar apple 3x. Teraz to som mal na evente asi pred 2 eventami. Cauliflower, avocado 1, wild carrot, bell pepper, bamboo 19x, 1x kakao a raffaizela 19x. Teda 11x, prepáčte. Reclaimer už mi nebude treba asi. Tam tu nič nemám. Gear items. Tu mám, ja mám napríklad Basic Sprinkler 118 Basic Sprinklerov, 50 Adventured, Godly 17 a 5 Master Sprinklerov.
lebo ja nie som tak často, niekedy mi dokonca aj ušlo, že napríklad posledná sekunda ja som prišiel do e-shopu a tak proste to dopadlo. Sunflower a neviem ako sa mi podarilo získať. A lebo z tých pekov, z tých seed pekov. A neviem, ako sa mi to podarilo získať. Proste som robil išiel som proste na toto a tak.